William Figuš Bystrý bol slovenský skladateľ, nadšený ctiteľ a propagátor slovenskej ľudovej piesne. Jeho umelecká činnosť bola zameraná takmer výlučne na využitie ľudovej piesne v umelej hudbe. Patrí k skladateľom, ktorí završujú tzv. Obrodenské obdobie slovenskej hudby, kde boli skladatelia prevažne samoukmi. Narodil sa 28. februára roku 1875 v Banskej Bystrici. Do prvého styku s hudbou sa dostal na učiteľskom ústave v Banskej Štiavnici. Jeho prvým pôsobiskom po ukončení učiteľského štúdia roku 1893 bola Piliš pri Budapešti, neskôr pôsobil v Ostrej Lúke a Veľkej Slatine. V roku 1903 prichádza do Padiny. Okrem slovenskej ľudovej piesne, dôležitou inšpiráciou pre tvorbu Figuša Bystrého bola poézia. Práve v Padine sa začína orientovať na slovenskú poéziu, najmä na diela Andreja Sládkoviča a Pavla Orsága Hviezdoslava. Okrem učiteľských povinností, ktoré tu vykonáva, horlivo sa zúčastňuje aj na verejnom hudobnom živote. Usilovne tu komponoval najmä svoje vokálne skladby a zoznámil sa tu aj s Mikulášom Schneiderom Trnavským, slovenským skladateľom, ktorý v tom čase pôsobil vo vtedajšom Bečkereku, dnešnom Zrenjanine. Úroveň tvorby tohto mimoriadne erudovaného skladateľa sa mu stala priam vzorom pri úprave slovenských ľudových piesní, s ktorými sa Figuš Bystrý v tom čase v Padine usilovne zaoberal. William Figuš Bystrý sa v Padine stýkal aj so slovenským národným pracovníkom Albertom Martišom, učiteľom na dôchodku a niektorými ďalšími slovenskými vzdelancami. Albert Martiš sprostredkoval aj vydanie Figušovej zbierky slovenskej ľudovej piesne Opus 28, ktoré vyšli v roku 1906 v Prahe. O pôsobení Viliama Figuša Bystrého sa nezachovalo veľa svedectiev, avšak ako zaujímavý medailón vnímame spomienkový text Mikuláša Schneidera Trnavského. Jedného dňa ma tu vo Veľkom Bečkereku navštívil starší pán, istý William Figuš, učiteľ organista zo susednej dediny Padinej. Priniesol balík s notami. Boli to úpravy ľudových piesní pre spev a klavír. Požiadal ma, aby som zbierku pozrel a povedal mu svoju mienku. Hneď pri bežnom nahliadnutí do zbierky som spoznal, že to nie je práca bežného dedinského kantora, že tu ide o mnoho viac a že stojí predo mnou pravý hudobník. Strofické ľudové pesničky neboli z obvyklým, čo najjednoduchším sprievodom. Figuš sa vyjadroval v tých sprievodoch novšou frazeológiou, i keď oni prezradzovali snahu povedať svoje, často nie práve najšťastnejším spôsobom. Hľadal seba, ako som často hľadal seba i ja. Hľadal spôsob, ako sa dostať bližšie k slovenskému srdcu a získať si jeho imprimatúr. Oh,
Obľuba poézie, slovenských ľudových piesní a ich štúdium viedli Viliama Figuša Bystrého k tomu, že sa začal zaoberať myšlienkou vytvorenia slovenskej opery na námet básne Detvan od Andreja Sládkoviča. Dej Sládkovičovej básne je lokalizovaný do detvianského prostredia, ktoré Bystrý dôverne poznal aj vďaka svojmu pôsobeniu v Zvolenskej Slatine. Do časopisu Slovenské pohľady o tom napísal. Horúčkovitá radosť ma opanovala, keď som si pri opätovnom čítaní básne predstavil jednotlivé scény, ako oni budú účinkovať na naše obecenstvo, ktoré ešte nikdy nevidelo ani nepočulo slovenskej veci z operného javiska. Predstavil som si, aká to bude kultúrna udalosť a rozkoš pre slovenskú dušu, keď poprvý raz zaznejú v opernom vystrojení zvuky našej piesne a hudby. Stojí vysoká, divá polena, mať stará, ohromných stínov. Pod ňou dedina Detvou volaná, mať bujná, vysokých synov. Či tých šarvancov Detvy ozrutných, polena na tých prsiach mohutných, nenosí a nenadája? Alebo aspoň na tie výšiny nehľadí dcéra tejto rodiny, keď má porodiť Šuhaja. Dňa 28. novembra 1922 si Figuš zapísal: V mene Božom započal som dnes moju slovenskú operu Detvan. Vo svojich spomienkach píše aj nasledovné riadky. Deň čo deň som si prehrával rozličné zbierky slovenských piesní, vypisoval si zo stovák a stovák piesní ich melodické a rytmické zvláštnosti, intervaly, harmonické zvraty, v ktorých je slovenská pieseň tak bohatá, a takto som vsával do seba dušu slovenskej hudby cez mesiace a mesiace. Náročná dennodenná práca na inštrumentácii tohto diela dala svoje plody. Sústavne na opere Detvan William Figuš Bystrý pracoval plné 3 roky a 3. júla 1925 bola opera dokončená. Svoj vytýčený cieľ podať slovenskému národu dielo, v ktorom tento národ uvidí sám seba, aj uskutočnil. Detvan, opera v troch dejstvách, mala svoje premiérové predvedenie v roku 1928 v Bratislavskom národnom divadle. Neskôr v Slovenských pohľadoch Mikuláš Schneider Trnavský napísal: Figuš bol samouk. Tým väčšia, ale jeho zásluha, tým väčší náš obdiv, že tento na seba ponechaný, ale neobyčajný slovenský talent, dedinský kantor, učiteľ, cítil v sebe tvorivú silu k napísaniu opery. Keď sa dal do inštrumentácie svojho Detvana, písal pre hudobné nástroje, ktoré v živote nikdy nevidel, nepočul. Poznal ich podľa opisu v niektorej tej náuke o inštrumentácii. On sám si zvolil námet opery podľa Sládkovičovej básne, on sám dal libretu žiadanú formu, pričom bol po stránke literárnej manduktorom Emil Boleslav Lukáč. Z padinského organistu sa stal slávny komponista prvej slovenskej opery. Opera zaznela na scéne Slovenského národného divadla 1. apríla 1928 a slovenský národ ju prijal s radostným jasotom. Rod môj, ty ľúb si tvojho Detvana, v ňom duša tvoja je zmaľovaná, zhrej obrazom tým, čo schladlo. Kde bujné v duši rastú zárody, tam pyramída vstáva slobody, a to je naše zrkadlo. Thank you.
Kríž domov ustavne, či šmyšky zodrapie. Otec chytil palicom, a vyčistil hanicom. Otec chytil palicom, a vyčistil hanicom. Marieta, Marieta, krátka je perina, čím sa viacej kričíme, tým nám je väčšia zima. Čím sa viacej kričíme, tým nám je väčšia zima. V roku 1906 sa Figuš opäť vracia na Slovensko, do rodnej Banskej Bystrice, kde dostal učiteľské miesto. V Banskej Bystrici podstatne rozšíril svoju kompozičnú, organizačnú, zberateľskú a výchovnú činnosť. Bol zbormajstrom spevokolu, vyučoval súkromne hru na klavíri a založil hudobný komorný krúžok. Umelecky najplodnejšie boli vo Figušovom živote najmä 20. a 30. roky minulého storočia. Tu tkvie ťažisko jeho tvorby, reprezentované veľkým počtom úprav a harmonizácií slovenských ľudových piesní, samostatnými umelými piesňami, inštrumentálnou a komornou hudbou pre potreby Banskobystrického komorného hudobného krúžku, kompozíciami chrámovej a zborovej hudby. William Figuš Bystrý veľmi intenzívne vnímal prírodu, krajinu, lesy, hory, potôčky, prírodné skalné útvary, rastlinný a živočíšny svet, ale tiež historické pamiatky. Rád navštevoval staré hrady, hradné zrúcaniny a dumal nad ich minulosťou. Zároveň si utváral asociácie s hudbou či iným umením. Hodnotil a porovnával. Obdivoval všetko krásne a zaujímavé, ba i také veci, ktoré si ľudia nevšímali. Zaznamenal si napríklad aj zážitok z výletu v hore, kde malý pavúčik utkal pavúčiu sieť z jedného stromu na druhý, čo Figuš považoval za neobyčajné dielo. Unesený bol krásou a velebnosťou súľovských skalných ciest, uzatvárajúc malú lúčku. Cítil sa tam ako v katedrále. Dojatý bol romantikou hradných zrúcanín, majúc dojem, že vietor, ktorý prefukuje cez ne, spieva o minulosti. Zvuk cengáčov, pasúcich sa stád a hlas fujary pastíra mu boli sprievodnou hudbou a vzbudzovali v ňom umelecké pocity. To všetko považoval za tvorivé impulzy.
zvukove dojmy z prírody povyšoval vo svojej mysli na inšpiratívne prejavy umeleckej hodnoty. Prostredie slovenskej prírody a slovenský folklór ho natoľko zaujali, že takmer po celý život sa k ním vracal a čerpal z nich podnety pre svoju tvorbu. Hudobný skladateľ William Figuš Bystri zomrel ako profesor učiteľského ústavu v Banskej Bystrici 11. mája 1937. Za sebou zanechal bohatý opus hudobných diel, v ktorých dominujú skladby pre spev a klavír, 1000 slovenských ľudových piesní pre klavír, ktoré vychádzali v zošitoch, postovkách, zbierka ľudových piesní pre deti Poľné kvety. Umelá piesňová tvorba tvorí centrum Figušovej hudby. K najkrajším cyklom patria sny pre spev a klavír z roku 1919, cyklus smútočných piesní Mať moja, ako aj cykly Po poliach a lúkach, Túžby, Vlastenecké piesne a podobne. Vo Figušovej zborovej tvorbe sú najvýraznejšie tri mužské zbory opus 49 z roku 1914 a 1919 Zbráka sa, Dohovor, Ahoj zem drahá. Kantátovej tvorby. Stojí na prvom mieste kantáta Slovenská pieseň pre solo, zbor a klavír na Hviezdoslavov text. Figušova klavírna tvorba má čiastočne ráz jeho piesňovej tvorby. Ide o miniatúrne skladby, ako sú Lístky do pamätníka, Údobné miniatúry a iné. Jeho orchestrálne skladby sú väčšinou programové, Z mojej mladosti, Slávnostný pochod, Mesiac rozpráva. Vrcholom jeho tvorby sa považuje opera V troch dejstvách, Detvan. Figušovu celoživotnú tvorbu si nemožno odmyslieť od ľudovej piesne. Je typom piesňového lyrika, ktorému je blízky svet básnickej intimity. Lásku voči slovenskému národu vo svojich hudobných dielach odovzdal celému Slovensku, ale aj nám, vojvodinským Slovákom, ktorí si naplno ctíme skutočnosť, že medzi nami v Padine strávil jednu časť svojho života.